Takže jedna izbový byt Seberiniho, Bratislava Ružinov, vstupná chodba, po ľavej strane samostatná kuchynka, chladnička, taký malý barový stolík, plynový šporák s elektrickou rúrou, dres, digestor. V predsieni stavaná skriňa na vešanie police. Vstup do obývačky. Obývačková stena. Televízor. Pracovný stolík. Kreslo, rohová sedačka, rozťahovacia a dve valendy. V bytu patrí balkón, orientácia na východ. Do dvora tiché prostredie. Verejné parkovanie. A pred sienou sa ešte nachádza kúpeľňa spoločne s WC, vaňa, umývadlo, práčka. Byt je okamžite voľný.